dnešnej relácii vítam štátneho tajomníka Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Rastislava Chovanca. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Chovanec, dnešnou témou bude ekonomická diplomacia a jej rôzne rozmery, ale začal by som správou v podstate z aktuálnej aktivity, ktoré ste sa zúčastnili vy osobne. Je to správa z 23. októbra. Rozvoj spolupráce s regiónom Strednej Ázie patrí medzi priority ekonomickej diplomacie Slovenskej republiky, uviedol do štátny tajomník Ministerstva zahraničných vecí Rastislav Chovanec pri otvorení exportného klubu na tému Strednej Ázie. Tento dynamický trh zaznamenáva prudký rast v rôznych oblastiach priemyslu, infraštruktúry, digitalizácie a energetickej bezpečnosti, čo vytvára značný potenciál pre slovenské spoločnosti, skonštatoval Chovanec. Slovensko má preto podľa neho záujem prehlbovať obchodné vzťahy s cieľom pomôcť firmám presadiť sa v tomto teritóriu. Naše zastupiteľské úrady sa podieľajú na viacerých aktivitách, či už je to nedávne zasadnutie medzivládnej komisie pre hospodársku a vedecko-technickú spoluprácu v Astane, ako aj príprava prvého zasadnutia medzivládnej komisie pre ekonomickú spoluprácu v Taškente, ktoré by sa malo uskutočniť v budúcom roku, uvádza TASR. Je to napriek pohľad taká ako keby vzdialená destinácia. Prečo je pre vás dôležité napríklad podporovať takýto exportný klub? Konkrétne toto podujatie, exportný klub, bola vlastne možnosť prezentácie krajín Stredného Kaukazu a Strednej Ázie pre slovenských podnikateľov ako potenciálnej exportnej destinácie alebo na spoluprácu v ekonomickej oblasti. Organizuje to naše ministerstvo spolu s Eximbankou a je to formát, na ktorý pozývame podnikateľov, aby sa dozvedeli viacej informácií o tých krajinách a dávame im k dispozícii či už veľvyslancov z týchto krajín, alebo niekedy aj ekonomických diplomatov našich, ktorí sú tam vyslaní, aby im dali presné informácie alebo také tie zaujímavosti, ktoré potrebujú podnikatelia, keď sa chcú rozhodnúť, že či sú tieto krajiny ako Kazachstán, Azerbajdžán, Arménsko, Gruzínsko a podobné, či sú pre nich zaujímavé na spoluprácu. Je to jeden z formátov, ako sa snažíme podnikateľom dať možnosť rozhodnúť sa, že či chcú pôsobiť v týchto krajinách. No, je pravda, že tie krajiny sú zaujímavé. Tým, kto spomenie Kazachstán, tam je obrovské nerastné bohatstvo napríklad, ale určite aj Gruzínsko, Arménsko sú štáty, s ktorými by mohli naši podnikatelia naozaj úspešne spolupracovať. Otázka je, že prečo ste si napríklad vybrali tento smer, že či sú nejaké priority, ktoré si vy stanovíte, že lebo samozrejme nemôžete sa venovať celému svetu úplne rovnako naraz, ktoré si vyberiete a poviete si, že tu zaberieme a tu otvoríme dvere pre našich podnikateľov. Samozrejme, priestor Európskej a krajiny Európskej únie ostanú navždy, alebo z dlhodobého hľadiska určite tie najvýznamnejšie krajiny, s ktorými obchodujeme, aj ktorých sa naše firmy dokážu presadiť, ale tým, že sme v rámci jednotného trhu, tak väčšinou pri väčšine týchto spoluprác a obchodov nie je potrebná spolúčasť alebo nejaká aktivita štátu. Mm. Čiže tie firmy, keď chcete ísť do Nemecka, do Rakúska, viete ísť ako firma aj sami. My sa snažíme pomáhať firmám presadiť sa v teritóriách, kde štát tej druhej krajiny nejakým spôsobom do ekonomiky ešte zasahuje. Čiže sme si vybrali teritória, kde sme buď historicky boli silní, alebo kde máme potenciál na tieto trhy sa vrátiť. Z pohľadu ekonomickej diplomácie prioritné krajiny alebo prioritné celky sú Západný Balkán, bývalé krajiny Sovietskeho zväzu, čiže tá Stredná Ázia. Určite sú to krajiny Severnej Afriky, napríklad Alžírsko, Maroko, Tunisko a podobne, kde sme v minulosti ešte za Československa pôsobili a dnes sme sa z tých trhov stiahli. A potom sú to krajiny rýchlo sa rozvíjajúce v rámci juhovýchodnej Ázie. Takto. Spomínam si, bol som pred rokmi v Kyrgyzstane a bol som prekvapený, že stále si tam pamätajú ešte družstvo, ktoré tam zakladali ľudia z Československa v predvojnových rokoch. Myslím, že aj Alexander Dubček s tým mal niečo vtedy spoločné. Doteraz tam existuje aj pamätník. Čiže oni si pamätajú ešte dokonca tieto časy a potom samozrejme tie spolupráce z čias socializmu. Myslel som ale, že to už v dnešnej dobe je skorej téma možno pre historikov ako niečo, na čo by sa dalo nadviazať. No, to závisí o tom, o akých exportéroch alebo o akých slovenských firmách hovoríme. Je tu určitá skupina firiem, ktoré prežili aj po páde komunizmu, respektíve dneska sú v súkromných rukách a ktoré nadväzujú na tie kontrakty, ktoré v minulosti mali. Mm-hmm. Je tu stále určitá nostalgia nejaké skupiny ľudí, ktorí dokázali ešte obchodovať s Československou alebo zo Slovenskou, alebo napríklad na Slovensku študovali. Ovládajú jazyk tým. Ovládajú jazyk, preto som napríklad spomenul to Alžírsko, kde budeme otvárať aj ambasádu, pretože dnes tí ľudia, ktorí študovali pred 30 rokmi na Slovensku alebo v Československu, hovoria našim jazykom a sú vo vysokých štátnych alebo ekonomických pozíciách a predsa len
majú nejakú afinitu k našej krajine. Čiže by bola škoda nevyužiť tieto kontakty. Samozrejme, to teraz nemyslím, že Kyrgyzsko alebo Alžírsko budú krajiny, s ktorými budeme najviac obchodovať. Ale je to jeden z tých segmentov, ktoré chceme otvoriť, pretože dnes ten svet je v podstate tak náročný na presadenie sa, že musíme si hľadať všetky tie drobné možnosti, kde vieme byť úspešní. Inak, keď hovoríte o tej ambasáde, mám tu k tomu aj správu, lebo sa diali isté zmeny na prelome augusta a septembra. Je to správa z 28. augusta. Slovenská republika bude mať nové zastúpenie v 4 krajinách. Od 1. septembra sa začnú nové zastupiteľské úrady vytvárať v Tanzánii, Malázii, na Filipínach a v Alžírsku. To ste práve spomínali. Minister zahraničných vecí a európskych záležitostí o tom informoval na tlačovej konferencii. Rozhodnutie o vzniku 4 nových zastupiteľstiev podľa jeho slov odráža záujem Slovenska rozšíriť ekonomickú diplomáciu. Preto má napríklad vzniknúť aj styčný úrad v Etiópii. Takže to presne nadväzuje na to, čo ste vy rozprávali o ekonomickej diplomácii a o jej sieti. Mám tu poznámku. Slovensko viac ako zdvojnásobí počet plnohodnotných ekonomických diplomatov zo súčasných 17 na 43. Takže moja otázka by smerovala, čo teda ministerstvo robí v oblasti ekonomickej diplomácie? Zdá sa, že tam prebieha nejaká systémová zmena. Otvorili ste viacero veľmi komplexných tém, možno budem trošku dlhší, ale pokúsim sa to ozrejmiť. Dnes sa ekonomické a politické záujmy krajín prekrývajú. My máme to šťastie už, môžem povedať, že nám vyrástla relatívne silnejšia skupina takých stredne väčších až väčších firiem, ktoré majú záujem o podnikanie v zahraničí a oni potrebujú v niektorých vybraných štátoch podporu. To znamená, že chceli sme sa sústrediť na to, aby tak, ako sa ministerstvo zahraničných vecí venuje politickým a povedzme bezpečnostným prioritám prostredníctvom diplomácie, tak ako sa venuje pomoci občanom prostredníctvom konzulárnej služby, tak by sa malo venovať aj pomoci firmám prostredníctvom ekonomickej diplomácie. To sú tri naše hlavné úlohy. Preto sme chceli zvýšiť počet ekonomických diplomatov, čiže ľudí, ktorí sa v danej krajine venujú len biznisu, len pomoci firmám. Dnes ich máme na ministerstve 17 a chceme, aby ich bolo 43 počas najbližšieho roka, aby ten počet sa rozrástol, pretože keď máte kumulovanú funkciu ako diplomat a musíte sa venovať aj konzulárke, aj monitorovaniu situácie, aj nejaké ekonomické diplomácie, nemáte na to čas. Ak môžem do toho vstúpiť, pred rokmi rokúcimi ešte za Radičovej vlády, myslím, pán Dzurinda, to bol vtedy minister zahraničných vecí, mi presne artikuloval tento záujem. On mal presne tento plán posilniť výrazne ekonomickú diplomáciu, ale tá vláda vtedy skončila predčasne, tak ani neviem, že či sa vtedy niečo naštartovalo, alebo nie. To sa udialo, ekonomickí diplomati, alebo vtedy ešte obchodní radcovia boli na ministerstve hospodárstva a pán minister Dzurinda ich dokázal získať na ministerstvo zahraničných vecí, lebo ono to má logiku. Proste na tej ambasáde veľvyslanec musí byť hlava toho celku, alebo teda tej organizácie. A nebolo úplne dobré, keď ľudia z iných ministerstiev tam paralelne pôsobili a nemalo to jednotné riadenie. Čiže dnes my sme zastancovia toho jednotného riadenia zahraničnej služby a preto aj ekonomickí diplomati sú na ministerstve zahraničných vecí. Problém je iný. Z ministerstva hospodárstva prešlo v tom roku 2011 na ministerstvo zahraničných vecí 57 obchodných radcov, alebo teda ekonomických diplomatov a do minulého roka sa ten ich počet znížil na 17. Lebo dostali nejaké iné úlohy, lebo niektorí odišli, lebo sa pretransformovali pozície. No ale to nám chýbalo z pohľadu podpory firiem. Preto sme sa vrátili k tej myšlienke, že aj pomoc firmám a ekonomická diplomácia musí byť významný nástroj, ktorému sa náš rezort venuje. A preto teraz dokážeme navýšiť tie počty aspoň na 43, čo si myslím, že je vzhľadom na súčasnú situáciu vo svete dostatočné, lebo budeme mať plnohodnotného ekonomického diplomata v každom významnom teritóriu. Keby ste mali, povedzme, nejako vyhodnotiť, máme tu prvý rok tejto vlády, z hľadiska tohto prvého roku, čo sa na tomto poli podarilo, čo sa podarilo už vlastne vášmu ministerstvu pod vedením pána Blanára? Ja si myslím, že keď v tejto oblasti najväčší úspech je práve to, že sme tú ekonomickú diplomáciu dostali na úroveň tých troch najvýznamnejších aktivít, ktorým sa rezort venuje. Jednak je to personálne posilnenie siete v zahraničí. Ako som povedal, že bude 43 plnohodnotných ekonomických diplomatov. My sme spravili viacero úprav aj organizačných dovnútra. Ľuďom sme prerozdelili prácu, dali sme im zameranie na tie oblasti, ktoré sú pre nás dôležité, ale to je bežná agenda. Čo si veľmi cením a čo vidím taký akože väčší rozdiel je výrazný záujem a naštartovanie záujmu firiem o aktivity v zahraničí. Zorganizovali sme niekoľko úspešných biznis misií, to znamená, keď ide
či už pán predseda vlády alebo pán minister na nejakú zahraničnú cestu, že bere so sebou podnikateľov. Dnes zhodou okolností odlieta pán premiér do Číny a má so sebou asi najväčšiu delegáciu podnikateľov, aká kedy išla. Viac ako 70 firiem ide s ním. A to je ukážka toho, že firmy sa chcú rozvíjať aj zahraničí. Že pre niektoré už dosiahli ten štádium vývoja, že slovenský trh alebo okolité krajiny sú malé a hľadajú si odbytištia, respektíve partnerov aj v iných krajinách. Minister zahraničných vecí viedol delegáciu do Indie, ktorá bola veľmi úspešná. Veci, ktoré sa v Indii nedokázali vybaviť, alebo teda tie firmy sa nedokázali presadiť, počas našej návštevy sa to podarilo. A dnes už máme aj prvé výsledky, že sú podpísané kontrakty. Mali sme veľmi úspešnú cestu do Koreje. Organizovali sa biznis misie do Azerbajdžanu napríklad. Pripravuje sa cesta premiéra do Brazílie a podobne. Čiže tých aktivít je veľmi veľa. Ale vychádza to z toho, čo sme povedali na začiatku, tej prvej informovanosti. Tak ako bol exportný klub, tak ako sú firemné dni, čo sú naše aktivity, kde prezentujeme slovenské firmy našim ekonomickým diplomatom, aby vedeli, koho majú zastupovať. Postupne sa nám ako keby zdvíha záujem od podnikateľov o to, aby sa dokázali presadiť zahraničí. A ako vlastne funguje táto ekonomická diplomacia? Čo vy pre toho podnikateľa môžete spraviť? Ten kontrakt si už musí podpísať on. Ale dobre, povedzme mu, môžete otvoriť dvere k nejakým politickým autoritám. Ako to v praxi teda funguje? Prídete, urobíte čo? Alebo čo urobí ten ekonomický diplomat? To závisí od krajiny, od konkrétneho obchodného prípadu. Začnem od konca, čo nemôže urobiť. Nemôže za danú firmu podnikať. Áno. Hej. Nemôže za ňu podpisovať zmluvy, nemôže za ňu viesť rokovania. Na to sú aj nejaké dohovory. Čo môže urobiť je... Jednak teda najprv poskytneme podnikateľom dostatočné informácie, aby si oni urobili rozhodnutie, či sa chcú na danom trhu presadiť. Ono to nie je jednoduché podnikať zahraničí. Musíte mať na to aj kapacity, aj zdroje, aj obetovať tomu ten čas a nájsť si tam tých vhodných partnerov. A tam už vieme pomôcť my. Vieme urobiť napríklad prezentáciu slovenských firiem pre také tých protiažky pre iné firmy v podobnom odvetví v zahraničí. Vieme, keď taká ekonomická politická moc v danej krajine je prepojená, vieme sprevádzať podnikateľa, teda náš ekonomický diplomát, pôjde s ním na rokovanie, aby aj ten partner videl, že tá naša firma má podporu štátu, lebo tam je to dôležité vidieť. Hlavne tým pádom asi aj dôveryhodnejšie z jeho pohľadu. Naozaj podnikateľ môže byť hocikto a hlavne keď prichádza z veľkej diaľky, vy si ho neviete úplne dobre preveriť. Keď má za sebou tú autoritu štátu, tak je to asi dôveryhodnejšie. To v niektorých krajinách je veľmi dôležité a tak to aj funguje. A naopak napríklad naši ekonomickí diplomati pôsobia si v danom teritoriu, vedia preveriť dôveryhodnosť toho zahraničného partnera. Že či to je nejaká schránková firma, ktorá ale má pekný web, alebo že či to je naozaj firma, ktorá niečo vykonáva, aby naši podnikatelia nenadviazali kontakt s niekým, kto ich na konci podvedie. Čiže tých možností je strašne veľa. Ja by som to zhrnul tak, že jedna vec je výmena informácií alebo poskytovanie tých informácií a potom je prepájanie tých kontaktov a potom je už ako keby ten väčší level dohliadnutie na to, aby sa nestali nejaké, povedzme, negatívne udalosti, ktoré by viedli k tomu, že tá naša firma nebude na danom trhu úspešná. Poďme k asi jednej z najväčších ekonomických víziev, ktorá je za dverami. Mal som tu pána ministra Blanára v tejto relácii. Hovoril o obnove Ukrajiny, samozrejme po tom, čo sa tam skončí minimálne vojnový konflikt nejakým prímerím, jednoducho tam, kde sa bojuje, tak tam sa asi, áno, dá sa niečo robiť. Slovensko pomáha v odminovávaní, napríklad už teraz je veľmi aktívne toho priestoru, lebo je tam extrémne množstvo mín, ale v momente, ak by sa podarilo dohodnúť prímerie, otvára sa tam obrovský priestor pre obnovu tohto štátu. Mám tu aj citát. Chceme byť pri tom, ale samozrejme až tedy, keď to bude možné, keď bude mier, konštatoval minister, ale tie sumy budú proste enormné, ktoré bude treba investovať do tohto priestoru. Chcem sa opýtať, či na tom už slovenská ekonomická diplomacia pracuje. Je to samozrejme hudba budúcnosti, ale aby sme neboli zaskočení, keď to bude treba. Nie, táto téma aj my ju vnímame veľmi intenzívne, aj kvôli tomu, že sme susediaca krajina s Ukrajinou. Je to pre nás veľmi dôležité, aby sme sa vedeli spolupodieľať na obnove Ukrajiny. Tu treba mať ale reálne očakávania. My nebudeme asi ako krajina dostávať 100 miliónové alebo pol miliardové zákazky, tak ako možno firmy zo západnej Európy alebo možno zo Spojených štátov. Naša úloha by mala byť práve to, že budeme participovať na týchto zákazkách. Čiže nejakou subdodávkou, možno poskytneme také tie
služby, v ktorých my sme dobrí. Teraz poviem úplne konkrétny príklad. Strašne veľa bude sa investovať do obnovy infraštruktúry. Na Slovensku máme firmy, povedzme projektantské alebo inžinieringové, ktoré dnes už zamestnávajú aj ukrajinských občanov, ktorí ušli pred vojnou, a oni majú tie znalosti tých lokálnych noriem a právnych predpisov, ktorí budú nevyhnutné na to, aby to projektovali, kreslili, aby dokázali pripravovať tú dokumentáciu potom na ďalšiu stavbu. Toto je napríklad vec, ktorú komunikujeme všetkým našim partnerom, s ktorými sa rozprávame, či sú to veľvyslanci alebo ekonomickí diplomati, aby tie veľké zahraničné firmy, ktoré dostanú napríklad veľkú zákazku, si na nejakú časť najímali slovenské firmy. Takisto to môžu byť aj stavebné firmy na nejakú subdodávku. Veľký priestor je v logistike, pretože nie všetky materiály sa budú dovážať zďaleka. Čiže napríklad na východnom Slovensku môže byť nejaký logistický hub na presun týchto materiálov. Už napadlo ma už aj z toho titulu, že my sme to územie, cez ktoré by mohli byť dodávané rôzne materiály, dodávky, keďže hraničíme s Ukrajinou. Je tam funkčná železničná infraštruktúra, k tomu sa možno ešte dostaneme. Čiže je aj toto výzva pre logistiku, proste zapájať sa aj do toho, čo tam budú vlastne exportovať z iných štátov? Ja by som to nenazval výzva, ale príležitosť, pretože to závisí od toho, že ako sa tá daná firma k tomu postaví. My samozrejme máme zoznam, a tuto musím povedať, že úrad podpredsedu vlády Kmeca a sa tomu veľmi intenzívne venuje. V rámci vlády to oni pokrývajú asi najviac, lebo to je ich úloha, kde sa už chystajú prezentácie od firiem a zoznamy firiem, ktoré majú záujem na týchto projektoch participovať. My momentálne spolu s Eximbankou a našou rozvojovou agentúrou Summers sa snažíme získať zdroje aj z Európskej komisie. Je takzvaná tá Ukrainian Facility, kde by sa možno vedelo použiť viac ako 100 miliónov práve na podporu slovenských firiem, ktoré by sa podielali na obnove Ukrajiny, či už formou exportných úverov, poistenia a podobne, aby aj tie firmy neboli v ohrození. Lebo to je predsa len, bude to relatívne veľa aktivít, ktoré sa bude na Ukrajine diať, tak aby nedošlo k tomu, že niekto nedostane zaplatené alebo tie peniaze sa napríklad stratia. Čiže my sa snažíme v rôznych fázach byť pripravení na to, že keď ten moment nastane, že už nebude vojna a tie prvé zdroje začnú na Ukrajinu prúdiť, aby slovenské firmy, ktoré o to majú záujem a ktoré to aj sú schopné robiť, aby boli na to pripravené, aby mali informovanosť, aby sme im vedeli aj finančne ten proces zastrešiť. Je pravda aj to, že je to zatiaľ trochu terra incognita. Samozrejme, je to náš sused, poznáme sa s ním, ale nevieme, čo tam ostane, keď sa prestane strieľať. Konkrétne na tom území, kde sa bude robiť, ako tam bude vlastne fungovať aj právny štát napríklad. To znamená, presne čo ste spomínali, aby boli tie investície bezpečné. To sa nejakým spôsobom ukáže, aký bude ten spôsob života ďalší na Ukrajine. Ja si myslím, že bude záujme všetkých vyspelých krajín sveta, aby Ukrajina sa dostala naspäť tak do normálne fungujúcej ekonomiky. Nie je to úplne terra incognita. My máme dnes jednak veľvyslanectvo v Kyjeve, ale aj generálny konzulát v Užhorode, všade pôsobí ekonomický diplomat, čiže ľudia, ktorí monitorujú tú situáciu, už o týchto budúcich kontraktoch možno rozprávajú, respektíve ponúkajú spoluprácu slovenských firiem práve v spolupráci s napríklad zamestnávateľskými združeniami. Čiže čaká sa na to, kedy ten moment nastane, ale myslím si, že slovenské firmy majú možnosť sa na to pripraviť a budú prizývané do týchto niektorých projektov. No, máme ešte jeden rozmer, ako keby slovensko-ukrajinskej spolupráce, a to sú tie spoločné rokovania vlády slovenskej a ukrajinskej. Tam sa aj práve ukázalo, že ten záujem na spolupráci je väčší, ako ak aj neviem, nejaké politické rozdielne názory na niektoré aspekty, ja neviem, vojny, alebo však nakoniec mali sme aj ten problém s českou stranou, že tam sa to pozastavilo práve kvôli nejakým iným politickým názorom. Ale táto spolupráca pokračuje. Bolo niekoľko stretnutí slovenskej a ukrajinskej vlády a vyzerá, že ďalšie by sa mohlo konať na jar niekedy? Myslím, že sa pripravuje štvrté spoločné rokovanie vlád. To je presne to, kde prichádza aj tá ekonomická diplomácia k stolu, ak to tak môžem povedať, pretože sú veci, ktoré nevedia vyriešiť medzi sebou len firmy, ale musí do toho vstúpiť štát. Konkrétne poviem o prepojení alebo železničnom spojení medzi Ukrajinou a Slovenskom. Keď sa začne výraznejšia výmena tovarov a výraznejšie obchodovanie, my budeme potrebovať mať nastavené a pripravené na to aj colnice alebo hraničné priechody, pretože ešte stále my sme tá vstupná brána do Schengenu. Je tu veľa energetických prepojení, najmä teda, čo sa týka prepojení v rámci elektrickej energie, aby sme dokázali... Mám tu poznačené
Výstavba nového elektrického konektora Mukačevo Veľké Kapušany, vám to tu preto, lebo to bolo súčasťou už toho rokovania vlád. Áno, akože to je presne veci, ktoré, alebo teda témy, ktoré sa musia dohodnúť najprv politicky, potom samozrejme odbory a potom z toho profitujú firmy a občania. Pretože my už dnes, ako Slovenská republika, je schopná zabezpečiť veľký objem dodávok elektrickej energie na Ukrajinu. To sú veci, ktoré my v rámci humanitárnej pomoci robíme už teraz. Ale presne tieto prepojenia a nastavenia, ako bude fungovať nazvime to ten hraničný styk, potom ako úplne sa vojna zastaví, je dôležité, aby sme to mali predrokované, aby sme boli na to pripravení. A robí sa už niečo napríklad, lebo tam sú tie tri veľké projekty, bol to ten elektrický konektor, to je otázka niekoľkých najbližších rokov, nie jedného, ale zase tiež nie 10 ročia. Hovorí sa o tom železničnom spojení Kieva vlastne s Košicami a posilnení tých prechodov vlastne hraničných. Začal som, že niečo konkrétne robiť, lebo napríklad tie prechody by sa mohli začať modernizovať už teraz. Opäť, toto je, myslím, že je to v gestii úradu pod predsedu vlády, čiže oni to majú rozrobené vyslovene na takú ten akčný plán postupnosť krokov, preto sú možno aj dobre tieto častejšie zasadnutia vlád, kde sa aj predtým, ale aj na tých rokovaniach povie, ako je ďalší postup, akože kam sme sa dostali. Myslím si, že na tej projektovej úrovni to už funguje a majú pripravený tú takzvanú tú roadmap, alebo teda ten postup krokov, ako budú pokračovať. Moja posledná otázka tejto debaty bude otázkou do budúcnosti. Máte pred sebou nejaké priority, máte pred sebou nejaké konkrétne aktivity, na čo sa pripravuje ministerstvo na úrovni ekonomickej diplomácie, ktorú tam máte na starosti vy v najbližších, povedzme, mesiacoch. Ktoré aktivity budú pre vás prioritou? My sme v rámci tohto prvého roku sa, to tak poviem, že infraštruktúrne pripravili na výraznejší nárast potrieba pomoci slovenským firmám v zahraničí. Čiže ja by som chcel, aby sme dokázali motivovať a nejakým spôsobom ešte podporiť slovenské firmy, aby hlavne tie, ktoré na tom veľkosť nemajú, aby sa nepozerali len na okolité krajiny, ale aj na vzdialenejšie, kde sa môžu presadiť. Bol by som veľmi rád, keby sme mali viacej takých príkladov, kde slovenská firma priamo investuje v zahraničí, pretože to dodáva väčšiu stabilitu. A by som si predstavoval, že už sme v takom štádiu vývoja, že by sme mohli prísť k tomu, že budú slovenské firmy možno robiť niektoré akvizície a kupovať firmy v zahraničí, aby rásli. My totiž to popri tých významných zahraničných investoroch, ktorí sú dneska gro v rámci našej ekonomiky, čo týka exportu, už nám tu vyrastá skupina slovenských firiem, ktoré dosahujú tú veľkosť, aby mohli ako povedať, tak preskočiť do vyššieho štádia, aby neboli závislé len od toho, že čo sa deje na Slovensku, alebo nedaj Bože, je v Nemecku kríza, tak sa ich to dotkne aj na Slovensku, aby boli stabilnejšie. To naša ekonomika potrebuje a v týchto aktivitách sme pripravení im pomôcť. Ďakujem pekne. To bola posledná otázka našej dnešnej debaty. Ja za účasť ďakujem Rastislavovi Chovancovi. Ďakujem pekne za pozvanie. A my sa v našej relácii opäť stretneme na budúci týždeň. Dovidenia.